Vzácni hostia. Vítam vás na slávnostnom odovzdávaní ocenení v súťaži Dedina roka 2015. Zvlášť vítam medzi nami pána Petra Žigu, ministra životného prostredia Slovenskej republiky. Dobrý večer. Pána Vojtecha Ferenca, štátneho tajomníka Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky. Predsedu Prešovského samosprávneho kraja pána Petra Chudíka, pána Martina Bavšinka, generálneho riaditeľa Slovenskej agentúry životného prostredia. Ďalej pani Annu Kršákovú, predsedníčku Spolku pre obnovu dediny. Pána Michala Síkoru, predsedu Združenia miest a obcí Slovenska. Pána Martina Katriaka, podpredsedu predstavenstva KOB Jednota Slovensko, Spotrebné družstvo, zástupcu generálneho partnera súťaže. Pána Vladimíra Ledeckého, starostu hostiteľskej obce Spišských Hrhov. Vítam ďalej zástupcov štátnej a miestnej samosprávy, vzácnych hostí reprezentujúcich odborné organizácie a inštitúcie, partnerov súťaže a samozrejme všetkých vás, milí hostia, ktorí ste tu v Kultúrnom dome, a taktiež pozdravujeme na diaľku, sledujú nás takto naživo aj v galérii v Spišskom Hrhove. Dobrý večer. Dovoľte mi poďakovať všetkým oceneným obciam za odhodlanie, obrovské nasadenie a energiu, ktorú vložili do účasti v súťaži, a zablahoželať im k získaným oceneniam. Moje poďakovanie patrí aj organizátorom a partnerom súťaže i členom Národnej komisie. Osobitne blahoželám víťaznej obci Spišských Hrhov a jej obyvateľom, ale aj ďalším obciam, ktoré skončili na popredných priečkách. Želám vám veľa šťastia a úspechov pri prezentácii Slovenskej republiky v súťaži o Európsku cenu obnovy dediny. Ďakujem pekne. A teraz prichádza už viackrát spomínaný pán Vladimír Ledecký, starosta obce Spišských Hrhov. Pán Ledecký, tiež vás poprosím o príhovor, ale ešte predtým, ja keď som prvýkrát počul vaše priezvisko Ledecký, tak hneď, viete, kto vám napadol? Spevák Janek Ledecký. Ste príbuzní? Je to určite bratránec, neviem z ktorého kolena. A keď niekto si vymyslí nejakú komunálnu aktivitu, formálnu alebo neformálnu, aby ostatní mu nejakým spôsobom sa snažili pomôcť, a nie naopak klásť prekážky. Takéto spoločenstvo ľudí chceme vytvoriť a toto je pre nás najdôležitejšie než všetko to, čo som predtým rozprával. A ďakujem všetkým spolupracovníkom nielen za tento večer, čo nám pomohli pripraviť, ale za všetko, čo tu nás robia. Ďakujem. Divčína stojala.
Víťazom súťaže je a titul Dedina roka 2015 získava obec Spišský Hrhov z okresu Levoča. Dedina roka 2015 Spišský Hrhov bude v roku 2016 reprezentovať Slovenskú republiku v súťaži o 14. európsku cenu obnovy dediny. Prišiel medzi nás starosta obce Vladimír Ledecký. Pán Ledecký získava gratulácie, ocenenia. Ja vám ďakujem všetkým, že ste prišli do Spišského Hrhova. Dúfam, že Spišský Hrhov sa vám bude páčiť. Budeme pracovať na tom, aby to bolo ešte krajšie a krajšie a krajšie. A chcem, aby ste sa tu cítili dobre, tak ako my po tej druhej slivovici. Takže ešte raz pozývam vám všetkých na ohňostroj a potom naspäť na rod. A teším sa, že nikto z vás nám neodíde. Ďakujem.